Prišiel som, som pred domom. Myslela som, že je koniec. Takto hrozne mi ešte nebolo. Odohnal si ma. Už to nesprav. Feriha. Už mi nikdy neklam. Rozumieš? Hlavu hore. Môžeš mi urobiť čokoľvek. Aj predtým si mi zasadila nejednú ranu a zvládnem aj ďalšie. Povedala si mi, že je koniec. Aj že ma už neľúbiš. Ale všetko som to prekonal. Neskončil som to. Stále ťa ľúbim. Stále v nás verím. Koniec by nastal vtedy. Keby som ti neveril. Už mi viac neklam, prosím. Mami, idem si kúpiť zmrzlinu. Dobre, môj. Bež. Môžeme sa porozprávať. Predpokladala som to. Povedala si mu všetko? Prosím, stretnime sa. Nie. Nie som v Istanbule. Povedala si môjmu synovi pravdu? Nedokázala som to. Urobíš to, Feriha. Ak bude Emir žiť v tomto klamstve aj po mojom návrate, sama mu poviem, ako to skutočne je. Ale nemyslí si, že to bude lepšie riešenie. Maj sa. Až keď sa vráti. Veľmi si trpela. Nemôžeš za to. Je to iba moja vina. A trápim aj teba. Dohodli sme sa, že na včerajšok zabudneme.
Dobre, Emir. Už je to preč. Som s tebou. A nie, vďaka. Dám si. Ty piješ víno? Dnes mám naň chuť. Tak teda na nás. Na nás. Prepáč, asi ťa znemožňujem. Netáraj, prečo by si mala? Vždy sa na teba rád pozerám. Na nás. Na nás. Máš dosť. Vôbec nie. Ako sa hovorí vo filmoch, som opitá šťastím. Niečo zjedz, Feriha, aby ti nebolo zle. Objednám ti kávu, dobre? Ako chceš, idem na záchod. Opatrne, stoj. Nemám ísť s tebou. Ale prosím ťa, čo si? Radšej objednaj kávu. No tak. Pozor. Ahoj. Obed sme nestihli, ale kávu si dáme. Máš sa? Fajn, a ty? Dobre ako vždy. Rád ťa vidím. Sadnite si. Vychladla káva. No už ide. Vítajte. Ďakujeme, podsadni si. Moja. Tuším, si to prehnala s pitím. Feriha sa potrebovala uvoľniť. Keď si vypije so mnou, je to v poriadku. Prepáčte, pane. Zle ste zaparkovali, auto za vami nemôže výjsť. Ak mi dáte kľúče, vybavím to. Spravím to sám. Mohol si sedieť. Nemám rád, keď mi pre pár metrov prestavia sedadlo, zrkadlá a všetko. Choď aj ty. Mám ísť s ním? Choď. Goraj, počkaj, idem aj ja. Netráp, Koraja. Nerozumiem. Rozumieš. Veľmi dobre. Nebrúš si zuby na Emira. Lebo Emir nikdy nebude tvoj. Ani keby som ja zmizla. Si opitá, táraš. Mm-hmm.
Ak ublížiš jemu, tak aj sebe. Toto nemienim počúvať. Raz ti spočítam, že si sa votrela do mojho života. Zapamätaj si to.